Výborne. Ešte ďalšie. Tehotným Orava! Volám sa Silvia Pekaršíková, toto je materské centrum Dupajda, kde sa venujem príprave na materstvo, ktorá je každú stredu od 16. do 18. Naša výuka začína tehoblíkom, pokračujeme relaxáciou a potom preberáme rôzne praktické témy o tehotenstve, materstve a o veciach s tým spojeným. Preto sa na vás všetky čo? Veľmi tešíme, aby nás bolo stále viac a viac. Toto je mamička, ktorá navštevovala prípravu na materstvo Dupajda. S dvomi detičkami, chodila som tam na dvakrát vlastne. A bol som veľmi spokojná aj s cvičením, aj s prípravou. Dalo mi to naozaj veľa. Mamička Adamka porodila práve včera. A v Darbe sa teším. Prečo? No. 2 dní dozadu. A tešia sa po ním zdravie. Tak vítam vás v nemocnici Trstenej na porodnickom oddelení, priamo na pôrodnici, na pôrodnej sále, kde sa s týmito úžasnými ľuďmi stretávajú moje bývalé tehulky, ktoré tu prídu porodiť svoje bábätko na tento svet. S tým, že táto nemocnica má zhruba 1100 pôrodov, úžasných ľudí, perfektný personál a myslím, že každá mamička odtiaľ odchádza šťastná. Silvia je veľmi dobrý učiteľ matiek pred pôrodom, vynikajúco ich pripraví na pôrod, výborne sa s nimi potom komunikuje, spolupracuje a celý pôrod prebieha úplne na vysokej úrovni, odbornej aj ľudskej. Tehotným